Veľký piatok, deň, kedy celý svet pozerá na kríž. Avšak každý pozerá na kríž ináč. Vo svete poznáme množstvo vyznamenaní krížom. Bielý dvojkríž, Ribinov kríž u nás sú štátnym vyznamenaním. Čím bol vlastne Kristov kríž? Istotne nie vyznamenaním. Vo vtedajších časoch bol symbolom najväčšej potupy. A to preto, že na ňom zomierali tí najväčší lotri. Medzi zločincov ho pripočítali, hovorí Písmo Svete. Kristus zobral na seba kríž preto, aby sa zaradil medzi tých najväčších hriešnikov. Uponížil sa to až na smrť na kríži, hovorí svätý apoštol Pavol. A tak vzniká otázka, čo viac bolelo? To, že bol zbitý, zbičovaný, zmučený? Alebo to, že jeho srdce trápilo, to, že človek ho nepochopil správne? Zničil mu meno, zničil jeho dôstojnosť. Kde si až pod zem ho pošľapal, ako červa, ako hovorí starozákonné písmo. To poníženie Ježiš zobral na seba dobrovoľne. A hoc ako nevidný prijal na seba kliatbu poníženého lotra, on práve tým ponížením chcel povýšiť človeka znovu do stavu detinstva Božieho. Len ten, ktorý prejde ponížením, alebo nesprávnym obvinením, alebo čímkoľvek iným, čo ho znižuje, pochopí asi trošku, čo znamenalo pre Krista visieť na kríži. A predsa len práve na tomto kríži on, ponížený, dáva prvé miesto v nebi lotrovi. Ešte dnes bude so mnou v raji. Čím naznačuje, že pre neho nie je problémom žiaden človek, ani ten, ktorý v ľudských očiach je ten najúbohejší, aj najhorší. Preto Veľký piatok a Ježišov kríž nie je znamením nejakého vyznamenania štátnych pocť, ale znamením víťazstva nad hriechom, znamením, ktorému sa síce odporuje, ale na druhej strane, ktoré premohlo smrť i hriech, čo krásne budeme prežívať v nedeľu Paschy.